Čo je to HPV a prečo nevedieť o ňom je red flag? HPV je infekčný vírus. Je tak bežný, že sa s ním raz v živote určite stretneš. Teda ak si niekedy v živote plánuješ užiť partnera. Alebo ísť hociaľ do sauny. Je teda takmer na 100% isté, že sa s ním niekde mečneš. Existuje viac ako 150 typov tohto vírusu. Väčšina z nich je nudných, ale pár z nich ti vie naozaj rozhodiť životné čakry. Ešte si nikdy nepočul o genitálnych bradaviciach? Tak to je red flag. Ale nie. Buď rád alebo rada, rozhodne ich nechceš dostať. Áno, vyzerajú rovnako nechutne, ako si to práve predstavuješ, a obrázky ti radšej neukážeme a ani si to negoogli. Tie najhoršie spôsobujú rakovinu. It's different a to doslova, sranda bokom. Najčastejšia je rakovina krčka maternice. Všetci chlapci si teraz určite vydýchli, ale kamarát, sklameme ťa. HPV sa netýka len báb. Aj ty môžeš kľudne chytiť rakovinu svojho penisu, konečníka či hrtana. No čo, aj ty už vnímaš ten red flag? Najväčší banger je však samotná zákernosť vírusu. Vôbec ani len nemusíš vedieť, že ho máš. Super správa, že? Ale chilluj, existujú spôsoby, ako byť pred ním safe. Ibaže kondom to teda nie je. Pozri si radšej ďalšie videjko, nech spoznáš aj ostatné red flagy, nie len tie od tvojho nevydareného situationshipu.